Księżycu. Zdravím pri novom videu a dneska si povieme, čo je potrebné získať alebo urobiť preto, aby ste mali C-čko a E-čko. Tak v prvom rade sú to psychotesty, zdravotná prehliadka, to zahrňuje očný, krčný, že pôjdete do autoškoly, podáte si žiadosť, hej, na C-čko najprv. On vám dá papier, z tým papier pôjde doktorovi, ten vás pošle ďalej. Potom si vybavíte psychotesty a to je všetko z toho, čo by ste mali mať. No a potom pri Ečku iba urobíte Ečko. Už bez toho, aby ste museli robiť psychotesty a aby ste museli robiť ďalšie veci. To už vlastne máte platné 5 rokov. Každých 5 rokov alebo každý rok nejakých pár hodín máte nejaké školenie, kvalifikačná karta vodiča, to sú ďalšie testy, to je ďalšia karta, to je vlastne ďalšia vec, čo musíte mať, keď chcete jazdiť na kamióne. To sú ďalšie testy, potom zvlášť a tá stojí okolo, no mňa stála okolo 800 eur skoro, keď som ja robil. Takže reálne teraz môže zaj okolo tiež tých 800 až 900 eur po tých 5 rokoch. Mňa vodický celkovo vyšiel so všetkým, úplne so všetkým, či už zdravotný, či zdravotná, či psychotesty, kolky a hovadiny, vybavenie vodického preukazu ma stálo nejakých 2600 eur. Výhody povolania vodiča, no i výhod není moc, skôr veľa je nevýhod. Taká hlavná výhoda, najhlavnejšia výhoda toho všetkoho je plat. Keď jazdíte MKD pod nejakou schopnou firmou, ktorá platí vodičov dobre, tak to je okolo tých 2400 eur. To je taký ten minimál. Tých 100 eur človek musí mať minimálne denne, keď je vonku. Potom ďalšia výhoda je taká, že cestujete veľmi, veľmi veľa. Takže spoznávate svet. Bol som v Taliansku, bol som pri mori 3 dní. Tak to sú také tie výhody, hej? To sú také tie pohode výhody tohto všetkého. Ďalšia vec, že spoznávate kopu nových ľudí. Či už vodičov, alebo či už na nakladke, alebo výkladke, kdekoľvek spoznáte nejakých ľudí, hej, je to super, dá sa s nimi pobaviť. Potom časom, keď chodíte na tú firmu častejšie, tak sú tie vzťahy lepšie si rozumiete, vyložia vás predčasne, alebo už vás poznajú, máte s ním dobrý vzťah, čo zažívam toto v Kremsi, proste sa tam bavím s typkom už dlho. Ďalšia vec, čo sa dá brať ako výhoda, je to, že človek spozná samého seba, lebo je dlho sám.
Takže človek sa nad sebou zamyslí, vie, čo sú jeho priority, vie, čo chce. To je taká podľa mňa veľká výhoda tohto všetkého, že človek spozná samého seba. No a tie nevýhody, no, tých je celkom dosť. Tak prvá základná vec, ktorá taká je, ktorá mne dosť vadí, že nie som vôbec doma. Chýba mi tam voľnosť. Stále si sám. Ja som pravil, že to je výhoda, lebo spoznáte samého seba, ale určite to... Ďalšia vec, veľké auto, veľké problémy. Ja som sa na tom smial, keď som bol mladší, že hej, jasné, tu v Nemecku 4 hodiny a už nie nikde stať, to raz vám to ukážem a nebudete chápať. Potom ďalšia veľmi zlá vec je strava. Ja si akože dosť často varím, hej, aj keď moc časa mi nechce, ale radšej si navarím, mám to na 2 dní a ušetrím kopu peňazí. Ďalšia vec, viem čo jem. Lebo stavovať sa v McDonald's každý ten deň alebo niekde na pumpe, tá strava je veľmi taká no, zložitá, komplikovaná. No ale čo ešte viac komplikované sú vecka a sprchy. Keď vy sa už rozhodnete niekde stáť, proste, že už fakt nemáte kde stáť, tak stojíte niekde úplne v ryti, nie sú ani vecka, ani sprchy. Čo sme sa bavili o tých ľuďoch na firmách. Ráno máte super náladu, hej, fakt, že super, ste šťastní, usmievate sa. Zoberiete papíre, idete vyložiť, idete sa nahlásiť. Vy tam prídete a vlastne upovedete dobré ráno, ona vás pozerá, čo chceš, tyko, hej, ona vás tak pozerá, aby si povedal super, super akože pracovník, že sa všetky drobné. Upovedete, že idete vyložiť a tak, on vám povie hneď v momente, ani sa na to na tie papiere nepozrie a povie, musím čakať. A pýtam sa koľko? No, neviem. Hovorím, no okej, okay, tak počkám pol hodinku, nie v aute. Keď takýto je jeden debil tam, tak vlastne som tam dlho. Pýtam sa ľudia, ktorí pekne pozdravia a snažia sa komunikovať a snažia sa to vybaviť čím skôr, aby som čím skôr išiel vyložiť, lebo viem, že proste príjem na firmu a nie, že tam je 500 kamionov. Tam som sám jediný a mi povie, že mám čakať. A to mi nehovorí, že tam je nie jeden človek, čo by zobral ten elektrický vozík a išiel ma vyložiť. Alebo sa vyložil ja, lebo vo veľa firmách sa musím vykladať ja sám. To je tiež taká nevýhoda, že ja musím pracovať za nich. To nie je moja práca, aby som ja išiel do skladu a vykladal náves. To nie je absolútne moja práca, lenže nevyložíš sa ty sám, nevyloží ťa nikto. Ďalšia nevýhoda, čo také by som povedal, že ľudia vás vnímajú ako niečo menej ako sú oni. Stretol som sa s tým veľakrát, že veľa ľudí hovorí, že bereme z kurvy, hej, čo absolútne nie je pravda, lebo taká doba už absolútne nie je. Ja som začínal tak, že to bol vodický prúkaz, C-čko, E-čko. Bol som sa ofotiť, prišiel som si pre ňoho a v nedeľu som išiel do Švédska. Si pamätám, že som bol strašne vystresovaný. So solo ťahačom som išiel do Galanty, do Dugane, do Samsungu, tam som zobral nábez. Tam mi kontrolovali ID, vlastne kartu, či bolo písané na mňa ten náves, či som ho mohol viac zobrať. To mi skontrolovali a potom som išiel vlastne.